Milé deti, už asi tušíte, čo nás dnes čaká. Aby sme sa však pri tom trochu zabavili, začneme s tajničkou. Tá nám odhalí názov dnešnej vyučovacej hodiny zo slovenského jazyka. Vitajte! Tak poďme si spolu vyplniť tajničku. Ja vám budem hovoriť nápovedy a vy budete doplňať písmená. Ale najskôr si na papier vytvorte takúto tabuľku. Budete do tabuľky doplňať písmená podľa mojich pokynov. K číslu 3 zapíšte písmeno, ktoré sa v slove automát nachádza ako piata hláska. K číslam 2 a 6 zapíšte prvé písmeno abecedy, ale pozor, s dlžňom. V číslu 4 napíšte písmeno, ktoré sa v dvojhláske IE nachádza ako druhá hláska. K číslu 1 si poznačte obojakú spoluhlásku, ktorá sa nachádza v slove zákaz dokonca dvakrát. No a k číslu 5 uhádnite sami, aké patrí písmeno. Ak ste správne doplnili písmena do tajničky, tak nám vyšlo slovo zámena. A to je téma, ktorej sa budeme venovať na dnešnej vyučovacej hodine. Deti, zámena sa volajú preto zámena, lebo nimi môžeme zameniť iný slovný druh vo vete. Napríklad vo vete Janko sa kúpe, zameníme podstatné meno Janko za zámeno on. Teda on sa kúpe. Ale skôr, než budeme pokračovať ďalej, napíšte si túto vetu krásne do zošita zo slovenského jazyka, ktorú budete mať teraz na obrazovke. Zámena poznáme tieto. Osobné, zvratné, opytovacie, ukazovacie, neurčité a vymedzovacie. My sa však v 3. ročníku budeme učiť iba osobné. A preto si z dnešnej vyučovacej hodiny dobre zapamätáme, že osobné zámená delíme na základné a privlastňovacie. Tie základné sme si vymenovali už minulú hodinu. Sú to ja, ty, on, ona, ono, my, vy, oni, oni. A tie privlastňovacie sa naučíme dnes. Slová môj, tvoj, jeho, jej, náš, váš, ich sú privlastňovacie zámená a vyjadrujeme nimi, čo komu patrí. Ukážeme si to na nasledujúcom cvičení. Nech sa páči, pozerajte. Sveter patrí mne. To je môj sveter. Švihadlo patrí tebe. To je tvoje švihadlo. Čiapka patrí Katke. To je jej čiapka. Jurko má pravítko. To je jeho pravítko. Šatňa je tretiacka. To je naša šatňa. Auto patrí susedom. To je ich auto.
A teraz si zhrnieme, čo už vieme o zámenách. Zámená sú slová, ktoré vo vete zamieňajú iný slovný druh. Zámien poznáme viacero. My si však zapamätáme iba osobné a tie môžu byť základné a privlastňovacie. Myslím si, že základné si už dobre pamätáme z predošlej hodiny, ale tie privlastňovacie sú nasledovné. Môj, tvoj, jeho, jej, náš, váš, ich. A teraz si deti vetu z obrazovky napíšte krásne do zošita zo slovenského jazyka. Na obrazovke vety. Vašou úlohou bude zvied vypísať privlastňovacie zámená. Tak čo, trúfate si sami, deti? Vyskúšajte a potom si ich spolu prejdeme. Tak poďme si vymenovať všetky privlastňovacie zámená z textu pekne do poradia. Môj, jeho, moja, jej, jeho, moji, ich, moji. Verím, že sa nám darilo a za odmenu ešte jedna súťaž. Na obrazovke máte osobné a privlastňovacie zámená. Všetky zošity a učebnice si teraz zatvorte. Tieto zámená budú na obrazovke 30 sekúnd. Potom sa rozostria a vašou úlohou bude, čo najviac týchto zámen napísať na papier z pamäti. A nie len to. Na záver ešte počiarknete z napísaných zámen privlastňovacie zámená. Nech sa páči, pustite sa do práce. Bye.
a teraz vyhodnotenie nechám na vás. Pokúste si sami zhodnotiť vašu dnešnú prácu pri poslednej úlohe. Zahrajte sa na učiteľov a podľa nasledujúceho správneho riešenia sa oznámkujte. Prípadne si zvolte inú odmenu, ale to už nechám na vás. Poviem vám len toľko na záver, že sme sa učili náročné učivo a preto budeme so zámenami ešte pokračovať aj budúcu hodinu. Zatiaľ vám prajem krásne strávené chvíle plné radosti. Ja sa s vami lúčim a vy si nezabudnite ešte vyhodnotiť poslednú úlohu. Tak ahoj a nezabudnite tiež oddychovať.